Ahojte, naposledy som sa vás pýtala, či si viete predstaviť anielíkov, takúto zvonkohru aj v iných farbách, ako v takejto bielej. Takže som sa nechala vami inšpirovať a vytvorila som anielíkov v rôznych odtieňoch, napríklad v takejto ružovej farbe so zlatými doplnkami. Potom tiež ružových anielíkov, ale v takej so striebornými doplnkami. Potom mám tu zvonkohru v takej zlatej farbe, sú to také zlaté odtiene. No a modrých anielíkov so striebornými doplnkami. Ak by niekto túžil z vás mať veľmi doma takýchto anielíkov a túžil by si to zavesiť na okno, na luster alebo na postielku, tak mi môže písať na Messenger alebo nech mi píše do súkromnej správy. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!